Existujú rodiny, do ktorých pes naozaj nepatrí. Teraz ale nemám na mysli zlé rozmýšľanie, ale skôr nejaké naozaj kontraindikácie. Ak máš doma naozaj málo priestoru, nekupuj si veľkého psa. Ak majú tvoje deti alergie na psa, nekupuj si psa. No a v neposlednom rade, ak máš v rodine niekoho, kto je tvrdý odporca psov, alebo sa ich dokonca bojí, tak si psa radšej nekupuj. Ale spokojne môžeš ísť venčiť psíka do útulku, alebo možno podporiť rôzne organizácie, ktoré neustále hľadajú tzv. Dočaskárov. Takže vyskúšaj si to, zober si psíka do dočasky na pár týždňov povedzme a zisti, či by si mal alebo nemal mať psa. Je to určite lepšie, ako keď už si psa kúpiš a za pár dní mu hľadáš nový domov, lebo zistíš, že sa to jednoducho nedá. Pozor na to a toto video nezabudni prezdieľať, aby sa dostalo čo najviac ľuďom, lebo tým zabezpečíme harmonické spolunažívanie psov a ľudí.